Zdravím vás. Dnes vám ukážeme, ako správne zazimovať drevobazén. Tak poďte sa pozrieť. Zazimovanie bazéna sa môže líšiť podľa výbavy bazéna. Tento bazén má tepelné čerpadlo a automatický dávkovač chémie. Ako prvé vyčistíme vodu, ale stačí iba hrubé nečistoty, totižto cez tú zimu aj tak sa to zapráši, aj tak sa to zase zašpiní a na jar, keď budeme štartovať bazén, tak to dôkladne vyčistíme. V tomto prípade by som povysával, lebo tu sú aj hrubé nečistoty, aby sa nám tak rýchlo tá voda nekazila. Keď sme už odstránili hrubé nečistoty, tak môžeme prejsť k ďalšej fáze. Môžeme odčerpať vodu. Jedno čerpadlo, druhé čerpadlo. Ešte dôležitá vec. Pri odpájaní automatických dávkovačov treba dávať pozor na tieto hadičky kvôli tomu, lebo sa v tom nachádza bazénová chémia a to môže trošku dráždiť pokožku. Najlepšie je používať rukavice, ale tak my sme už na to zvyknutí. Ďalšia vec. Sondy. Treba odpojiť, je to najlepšie dať do garáže alebo niekde, kde nemrzne. Sondy treba dať do vody a treba na to dbať, aby cez zimu sa z toho neodparila voda. Je to dôležité, aby tieto konce boli vždy vo vode. Ďalšou fázou je, že vypustíme z čerpadla vodu, z filtrácie vodu cez výpustný ventil.
Potom odpojíme potrubia a vzduchom vyfúkame vodu. Nikde nesmie zostať voda, aby nám to nezamrzlo. Potrubia sme vyfúkali, štupel je na mieste, teraz ideme dávať zazimovač. Tu nás sa uvádza, že na 10 kubíkov vody sa dáva 300 ml. My máme približne tak 6 kubíkov vody teraz v bazéne, ale musíme rátať aj s tým, že cez zimu naprší. Takže dáme tak na 10 kubíkov, takže to je 300 ml. Je dobré to neliať priamo do bazéna, ale rozmiešať to v nejakej nádobe. Tak približne nalejeme 300 ml. Tak, zamiešame a nalejeme do bazénu.